Novomestská športová hala sa počas posledného novembrového piatku stala dejiskom už 12. pokračovania gala večera Cerberus Fight Night. Pre milovníkov pestných súbojov bolo pripravených celkovo 12 zápasov, v ktorých sa predstavilo až 7 boxerov z tunajšieho Cerberus gymu s bilanciou 3 prehry a 4 víťazstvá. Tak s celým gala večerom sme spokojní, snažili sme sa doviesť zase kvalitných súperov, čo bolo vidieť aj si myslím, že v zápasoch. Prvý zápas, ktorý sme prehrali, bol Mário Podolán, ktorý mal bohužiaľ 2 týždne dozadu zranené koleno. Ten zápas sme chceli rušiť, Mário ho zrušiť nechcel, tak išiel do toho aj so zraneným kolenom a bolo vidieť, že sa nedokázal v tom zápase hýbať a bohužiaľ ten zápas prehral v druhom kole. Ďalší zápas, ktorý sme prehrali, bol Jan Ondrejkovič, ktorý sme si mysleli, že zápas vyhral po 3 kolách, ale rozhodcovia to videli na remízu, dali extra kolo a bohužiaľ v to extra kolo Jano prehral. A v poslednom prehratom zápase bol Andrej Morávek, ktorý má smolu, že ide vždycky o váhovku vyššie, teraz išiel vo váhe do 69 kg a super mohol mať na druhý deň asi tak 74 kg, takže pre neho je to nevýhoda. Šťastnejší po svojich zápasoch boli Filip Bača a Matúš Škriečka, ktorí vyhrali svoje boxerské duely. V hlavnom predzápase Lukáš Kotleba, ktorý mal českého borca, vyhral v druhom kole predčasne. Bolo to super, nečakal som takýto priebeh. Chcel som ísť tvrdo a chcel som ukončiť skôr, ale nevedel som, že to bude lakťom a že ho roztrhnem a že tam bude toľko krvi, ale som na to rád. Je to srdcová záležitosť, lebo to organizujeme ako klub a je to neskutočne dobré. A v hlavnom zápase Ivan Bartek porazil borca z Anglicka. Mnohí možno si mysleli, že nakoľko mal len 18 rokov, že to bude pre Ivana ľahké, ale ako sme videli v zápase, vedeli sme o tomto superovi, že je pohyblivý, že sa bude hýbať a Ivan s ním odboxoval celé 3 kola. Zápas bol na 3 kola. Ťažký, nevedel som na supera, čo mám vymysleť, lebo stále bol pohyblivý, stále sa mi niekde hýbal, utekal mi. Nevedel som nájsť poriadny recept. Musel som ho naháňať po celom ringu a tam som ho vždycky som ho natlačil na lana alebo do rohu a tam som ho potom dostal. A tam som dostal pod tlak hlavne a tam som sa do neho pustil. Z gala večeru na gala večer je to lepšie a lepšie, tá atmosféra stále rastie a rastie, ľudia stále chodia, ja by som povedal, že aj vo väčšom počte, takže za mňa super. Či už atmosféra, celkový dojem z gala bol výborný. Gala večer Cerberus Fight Night sa aj tentokrát stretol s veľkým záujmom fanúšikov boxu, keď ich do športovej haly zavítalo približne 800 a ako nám potvrdil organizátor Rasťo Fraňo, tešiť sa môžu v roku 2024 i na jeho 13. a 14. pokračovanie. David Svitač, televízia Pohoda.